Tak a je tu náš crash test. Ups, pre istotu som si ale pre túto chvíľu zavolal odborníka. Dušan, vítaj. Ďakujem. No, tak ty si odborníkom, ktorý sa v počítačoch vyzná, takže myslíš si, že by som mal hneď takto na úvod s ním trieskať, alebo mal by vydržať nejaké tie disciplíny, ktoré sme mu dnes nachystali? Ja si myslím, ak by mal niečo vydržať, tak ho treba skúšať od začiatku. Dobre, tak poďme na to. Prvá disciplína. Asi nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že mnohým sa minimálne raz stalo, že nejaké svoje zariadenie zabudli v aute. Počas poriadnych letných dní je v aute naozaj veľmi, ale veľmi horúco. No možno by sme mohli k tým vysokým teplotám pridať ešte niečo. Trafím asi do čierneho, že mnohí z nás pozerajú priamo z notebookov, ultrabookov, najlepšie v posteli nejaký ten filmik. A to asi sa týmto zariadeniam veľmi nepáči, že? Určite nie. V posteli je veľa prachu, je to prostredie, ktoré spôsobuje upchatie chladenia, zníženie jeho efektivity, vystúpanie vysokých teplot a následnú nefunkciu. Hej. Máme tu špeciálny program, ja ho hneď spúšťam, ktorý sa stará o to, aby sa maximálne zaťažil samotný procesor. Ale aby sme to možno urýchlili, máme tu niečo lepšie ako periny. Igelit, ten by nemal prepustiť nič, takže mu pomôžeme chlapcovi. Tá teplota stúpla na úroveň približne momentálne 60 stupňov, uh-huh. Čo zatiaľ nie je žiadna kritická teplota. Vydrží aj 80. Tie procesory sú stavané tak orientačne od 80 až do 105 stupňov. No Dušan, ako je to s teplotou? Tak teplota približne 70 stupňov je si myslím, na dané okolnosti primeraná a zatiaľ neohrozuje chod notebooku. No ale my robíme crash test, takže pre tieto prípady si vždy nosím so sebou lepiacu pásku a trošku mu pomôžeme. Keď sa chalanovi nechce, tak musíme mu pomôcť. Evidentne ten igelit nestačí. Ja mu zalepím tieto otvory, na čo ich má. A ešte tento nádherný bublinkový župan. Teplota 72 stupňov, je to možné? Tak to už hovorí naozaj o ultra low voltage procesoroch, ktoré zrejme nepustia viacej. Tak a necháme ho, nech sa uvarí vo vlastnej šťave. A už je off. Tak, v tejto chvíli sme ho dostali. Myslím si, že to trvalo tak zhruba do pol hodinky, ak sa nemýlim. Bola to pol hodinka. No a naozaj pečie, poriadne pečie. Myslím, že by sme ho mohli uvoľniť, tá jeho. No. Pol hodinka, takmer necelá pol hodinka. Ale prežil. Skúsime. Môžeme. Zapol sa. Sice nie je úplne odlepený, ale, no, ale aj túto disciplínu prežil. No, tak. Ideme ďalej. Pozrieme sa na to, aká je teplota, či je optimálna. No. Vyzerá byť všetko pekne namrazené, príjemne vychladené. Funguje poriadne. Poďme na to. V tejto chvíli je tvoje miesto tu. No a my asi máme zo pár minút času. Čo si myslíš? Tak ja by som považoval, že minimálne pol hodinu by sme to tam mali nechať, aby ten čas... Aby sa všetko prejavilo tak, ako má. Aby sa to riadne vychladilo do hĺbky, vrátane batérie, všetkého, čo vnútri je. Áno, takže určite priestor máme. Mali by sme mať za sebou prvých 10 minút. Skontrolujeme pacienta. Už je príjemný. Myslím, že tá jeho teplota splynula trošku s tou mrazničkou. Neodlepí. Ešte máš čas, nikam nejdeš.
O 10 minút ďalšie pozrete, čo je s našim ultrabookom. Priatelia, ďalších 10 minút. A stále sa chladí tento náš kamarát. Možno ho môžeme obrátiť. Dobre. Tak ešte máš 10 minút. No a v tejto chvíli by mal byť vypršaný čas, ktorý sme venovali nášmu priateľovi v mrazničke. Zostal otočený, ako som ho otočil. Dobrá škrabka na auto. Aj, námraza. No. Už je vidieť, že dostal zabrať. Čo hovoríš, Dušan? Pekná námraza? No, tak už dostal, čo to. No. Nechce ísť dole. Nechce to ísť dole. Je to tam. No čo v tejto chvíli? Môžeme ho len tak zapnúť? No, mali by sme ho osušiť. No ale keďže toto je crash test, takže zapneme ho. Žiadne sušenie, on musí niečo vydržať. A? Vyzerá to tak, že ide. Bola to, myslím si, že trošku extrémna teplota, minus 18 stupňov, asi každý deň nie je vonku a zrejme v takejto teplote ten ultrabook asi neskončí. Ale je dobré, že sme si ukázali, že ide to. Takže my mu dáme teraz v tejto chvíli prvú pomoc, aby sme mohli s ním pokračovať v ďalších crash testoch. No nič netypické, že nám z času na čas padne zariadenie z ruky. Stáva sa to aj tým šikovnejším. No dobre, poďme sa pozrieť na to, ako toto zariadenie dopadne v našom crash teste. Úplne hádzať s ním nebudeme, ale ja si myslím, že také bežné situácie prinášajú do života pád z výšky minimálne tak 1,5 metra. Ten stôl je vo výške niekde okolo toho metra, 80 cm až meter, ak sú vyššie stolíky. Čiže skúsime si to z takej výšky. Pôjdeme postupne a ja ho len takto sklopím a toto mu asi nejak neublíži. Ja si myslím, že nie. Zvuk je odstrašujúci, ale... Notebook sa vypol, ako pozerám. Vypol sa? Áno. Doba nie. Nie. Funguje ďalej, výborné. Sa mi zdalo na tých diodách. Drží sa na tej najnižšej hranici. Tak to bolo z takejto výšky. Teraz. Ups. Ešte stále idú letky. Mechanizmus drží. Ono vravím, pokiaľ ten notebook nezažije pad na hranu, na roh nejaký, tak je veľmi veľká šanca, že to zvládne bez problémov. S výnimkou teda toho pevného disku, ten ako áno, je citlivý na všetky smery. Tento má pevný disk, nech sa páči. To už bolo trošku horšie, ale... Ešte stále všetko funguje tak, ako má. No, ja už ďalej nedočiahnem, ale... Pre takéto prípady si nosím so sebou rebríček. Hovorili sme o výške 1,5 metra. 1,5 metra, toto môže byť taký meter. Toto môže to by byť, mohlo byť tak hruba meter, vo výške. Meter a pol. Asi tak. Dobre. Takže, vyššie, tak. A pridáme mu. On si to zaslúži, dnes vydržal. To bola taká rana... Opačne, z tejto strany. Displej zatiaľ funguje. Pridáme. Tak, v tejto chvíli... Je už displej. V tejto chvíli to dostal displej. No. A sme došli, Maruško. No, ale v každom prípade ideme aj do ďalšej disciplíny, ktorá je dôležitá pre takéto zariadenia, a to je odolnosť voči vode. No, displej nám už nejde. Musíme si v tejto chvíli pripojiť externý, čiže pripájame.
Pôjde to? Dušan, čo povieš? Budeme vedieť. Budeme sa snažiť urobiť všetko preto, aby to išlo. No, takže sa nám to podarilo dostať no, do aspoň obrazovky, kde sa konfigurujú rajdové nastavenia. Je to obrazovka z tohto počítača, z tohto Ultrabooku, tak snáď na tom zistíme, či bude fungovať. Tu je voda. Áno, prší, zatiaľ len tak jemne. Začína letná búrka, veľmi pomaly. Kvapky zvyšujú svoju intenzitu. A je tu poriadny dážď. Ešte stále žije. Ono v podstate z tejto vonkajšej strany je to veľmi odolné. A voči takýmto kvapkám asi nebude nejaký problém. Ono nejaký čas samozrejme trvá, kým tá voda prenikne k súčiastkám, ktoré sú pod napätím a ktoré... Áno, kým mu to dojde, ktoré... že vôbec ostriekame s vodou. No. No, dáme mu takú... Keď mu letná búrka nechutila, tak možno jarná alebo jesenná. Už je mŕtvy? Už je tam. Aha, už je tam. Áno, v tomto prípade robíme čo? Okamžite vypíname. Už vidieť, že diody ešte svietia, ale... Mm-hmm. Ale už to tam začína robiť všelijaké zlé veci. To znamená, že dioda pripojenie adaptéra už sa rozsvietila, čo teda pripojený adaptér nemáme a je to určite stav, ktorý... Odpojiť monitor v tejto chvíli. Není štandardný. A vytriasť... Á, koľko vody ide z toho chlapca. No, tej vody tam celkom... Aha, to už je zvuk ventilátora, ktorý sa snaží s tou vodou niečo robiť. Podarilo sa ho vypnúť. Čiže nevieme, či je ešte zachránený, ale... To už s najväčšou pravdepodobnosťou bude v takom stave, že ja ako servisný technik môžem odporúčiť výmenu všetkých komponentov, ktoré boli zasiahnuté pre spoľahlivú prevádzku. My ako servisní technici musíme postupovať takto, pretože to poškodenie sa niekedy nedá vidieť. Môže sa do tých komponentov dostať donútra, kde to ten technik nevidí. A v takom prípade my odporúčime výmenu všetkých komponentov, ktoré v tom notebooku tak povediať sú, ale majú elektronický pôvod. To znamená áno, základná doska, klávesnica, touchpad a... To je na nový notebook. Ako to už vo väčšine no, prípadov... Uvidíme. Ešte nehačme flintu dožitá. Tú opravu. My ho takto necháme predraží, no, vysúšiť. Tie diody zase sa tvária, že zapnuté sú, takže už ten notebook... Si fakt si ten notebook robí, čo chce.